Matúš, prečo máš to závažie? Čo? Prečo máš stále so sebou to závažie? Aké závažie? Kto si držíš pod pazuchou? No, nemám žiadne závažie. Nechápem, akože stále nosíš so sebou to závažie. Na čo to je dobré? Žiadne závažie Prečo nemám. máš to závažie? Prečo máš to závažie? Akože aj keby som mal nejaké závažie, tak je to moja vec, ne? Matúš, môžeš mi povedať, na čo ho nosíš so sebou? Na čo to je dobré? No na hovno. Prečo ho máš pri sebe stále? Nemám ja závažie, Vidím ne? ho na vlastné oči, že máš to závažie so sebou. Stále ho nosíš, od rána ťa mám plné zuby, lebo má stále pod pazuchou to závažie. Nemám závažie. Máš závažie. Vidím ho. Vieš čo? Matúš, poď sem. Prečo máš to závažie? Nehaj ma tak. Na čo to si to závažie, Matúš? Aké závažie? Prečo si ho neodložil, alebo na čo? Ešte si mi stále nevysvetlil, na čo ho tam máš? Vidím Čo, nebavme závažie. sa o tom, ja nemám žiadne závažie. Vidím. Tak si slepá asi. Moje oči neklamú. On má rád to závažie. Ale na čo ho tam má, ja On ho nemá, on ho má rád. Prečo máš to závažie pod pazuchom? Stále si ho zoberieš so sebou. Je to moja vec, aj keby som mal nejaké závažie, ja žiadne nemám. Ale chápeš? chcem vedieť, na čo ho máš stále pri sebe. Máš k nemu nejaký vzťah? K tomu závažiu? Prosím ťa, Matúš, raz a navždy mi to vysvetlí a potom skončím. Vieš čo? Nemá pokoj, dobre? Staraj sa o seba. O Miška, ne o mňa, dobre? On má kotúč, nemá závažie. Matúš, kam ide s tým závažím? Matúš! Matúš!